spoločnosti Hyundai nám záleží na tom, aby ľudia boli vo svojich autách šťastnejší. Chceme, aby bol luxus dostupný pre čo najviac ľudí za priateľnú cenu. Vďaka inovatívnemu mysleniu otvárame našim zákazníkom nové možnosti, ktoré zmenia tradičný pohľad na auto. Spoločnosť Hyundai sa snaží o zmenu, ktorá sa začína skromnou myšlienkou, aby boli ľudia vo svojich autách šťastnejší. Nechceme byť len ďalším výrobcom automobilov. Preto meníme spôsob nášho myslenia a robíme všetko tak, aby bol luxus dostupný pre čo najviac ľudí. Vďaka inovatívnemu mysleniu a prístupu prinášame najmodernejšie technické prvky, vysokú kvalitu a úroveň starostlivosti za priateľnú cenu. Chceme pre našich zákazníkov vytvárať nové možnosti, ktoré zmenia ich tradičný pohľad na auto. A vďaka rastúcej dôvere zákazníkov sme dnes 4. najväčším výrobcom automobilov na svete. Vysokú kvalitu našich produktov zároveň potvrdzuje fakt, že značka Hyundai sa stala absolútnym víťazom globálneho testu kvality magazínu Autobild. Preto tiež dokážeme poskytnúť jedinečný program trojnásobnej starostlivosti, ktorý vám prináša 5 rokov záruky bez obmedzenia kilometrov, 5 rokov asistenčných služieb a 5 rokov zvýhodnených servisných prehliadok. S faceliftovaným modelom i10, ktorý spĺňa predstavy o malom, úspornom a sexy mestskom aute. Príklad sloganu Nové myslenie, nové možnosti je revolučné mestské kupé Veloster. Na svetovej premiére v Detroite zaujal atraktívnou športovou eleganciou a inovatívnymi riešeniami vrátane jedinečnej konfigurácie bočných dverí 1+2. Nenechajte si újsť ani hviezdu ženevského autosalónu model i40. Toto komfortné kombi má elegantný európsky dizajn, podčiarknutý vysokou kvalitou. Reprezentuje novú éru značky a koncepciu Modern Premium, podľa ktorej veríme, že luxus by mal byť dostupný pre čo najviac ľudí. Viete, ktoré modely Hyundai sú na Slovensku najobľúbenejšie? Malé rodinné i20 vás presvedčí, že aj pôvab môže ukrývať inteligenciu. Prekvapí vás štýlom, veľkorysým priestorom a nízkou spotrebou. Nové kompaktné iX20 je rodinný minivan, ktorý ponúka dostatok priestoru na cestovanie, nákupy či cesty za športom. Vysoký štandard kvality, dizajnu a bezpečnosti prináša všestranný rodinný Hyundai i30, ktorý získal najvyššie hodnotenie bezpečnosti v testoch Euro NCAP. Rovnaký stupeň bezpečnosti má aj iX35, mestské SUV vyrobené v Žiline. Je výnimočným spojením dynamického dizajnu a spoľahlivej techniky bez zbytočných kompromisov. Všetkým modelom pritom získate jedinečný program 5-ročnej záruky a servisných výhod od spoločnosti Hyundai.